ti môžu to zanerovať, že nie je to skôr. Nechaj, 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 ono to bude samé. Predtým v Prasku som bol tak minútku zbraňou, vieš? A pak by bola potom až mi tak zle, ale teraz ty kokos by som tam vydržal a neviem kedy. Ja som... Lepšie to, ako to bolo na posledný, oveľa lepšie.